Dnes si povieme o tom, ako si založiť schránku alebo respektíve mailový účet na serveri Gmail. Čo k tomu potrebujeme a prečo vlastne si vyberieme Gmail? Nuž, Gmail by sme doporučili hlavne kvôli tomu, že ponúka nám filtrovanie správ, alebo teda blokovanie nevyžiadaných správ. Veľmi dobre sa na Gmaili vyhľadáva. V rámci Gmailu môžeme používať tzv. Google Talk, ktorý nám umožňuje konverzovať s momentálne prihlásenými užívateľmi. Gmail môžeme používať cez mobilné telefóny. Priestor, ktorý poskytuje, je viac ako 7,5 GB. Takisto podporuje odosielanie správ s veľkými prílohami. Ďalšie rozšírenia, ktoré existujú pre Gmail, predurčujú na to, aby sa stal pre nás takým najuniverzálnejším nástrojom na prácu s tzv. Elektronickou poštou. Na to, aby sme Gmail mohli začať používať, samozrejme musíme si vytvoriť najskôr Gmail účet. Keďže účet ešte nemáme meno používateľa a heslo, klikneme si o kúsok nižšie na kolónku Vytvoriť účet a otvorí sa nám stránka, kde si môžeme napísať svoje nacionálie, informatik, skúsime si vymyslieť meno a tu nám dáme základná škola, keďže chceme fungovať na našej stránke, vytvoriť si nejaké konto pre našu stránku a meno používateľa, ktorý bude, alebo prihlasovacie meno, ktoré chceme vytvoriť, teda to bude to, čo budeme mať pred tým zavináčom vo vlastnej adrese. Môžeme skúsiť a dáme tam 44 matik EU. Vymyslíme si nejakú adresu, ktorá ešte nie je obsadená, pretože ak by bola obsadená, tak nám nedovolí vytvoriť ju. Klikneme si na tlačítko je k dispozícii a máme tu vypísané in44 matik EU je k dispozícii. Samozrejme ten názov je dosť komplikovaný, doporučujeme zvoliť si názov taký, aby ste si ho nielen ľahko zapamätali, ale aj aby ste ho ľahko mohli nadiktovať svojmu kamarátovi napríklad po telefóne alebo známemu. Tak, teraz si musíme zvoliť heslo. Pozor, je tu napísané, že dĺžka hesla je minimálne 8 znakov, tak vytvorím si nejaké heslo, ktoré už používam i na inom serveri alebo na inom konte, ale je to jedno, aby som si ho ľahko zapamätal. Sila hesla je silné, keďže som tam použil veľké, malé písmena aj čísla. Tu na položku neodhlasovať nenechám zaškrtnutú, pretože sedím pri počítači, ku ktorému majú prístup aj iní užívateľia a nechcem, aby pristupovali ku mojim informáciám. Bezpečnostná otázka, zvolte otázku, takže ako sa volal napríklad váš prvý učiteľ a napíšem tam Zoltán. Alternatívna e-mailová adresa je adresa, na ktorú by bolo zaslané v prípade straty hesla a nové heslo. Takže keďže už nejakú adresu tu na Gmaili mám, tak tu napíšeme jej presné znenie in4matikeu@gmail.com, krajina Slovensko. Že teraz veľmi častý problém býva presne odpísať
tieto znaky, ktoré sú tu zobrazené v rámci ochrany proti serverom, ktoré by sa pokúšali zablokovať Gmail, takže skúsime to CUPIERCEF, malo by to byť, ešte skontrolujeme, CUPIERCEF, správne. Samozrejme, prečítame si podmienky, ktoré nám Google tu vypisuje. Keď ich máme prečítané, podmienky môžeme prejsť na akceptujem a vytvoriť účet. Ak sa nám to podarí, tak sa nám zobrazí stránka, kde nám zagratulujú k vytvoreniu účtu a ponúknú nám prechod na náš novovytvorený účet. Takže už to vidíte, úvod do služby Gmail, gratulujeme, úspešne ste sa zaregistrovali a teda. Prejdeme na pravú stranu a klikneme zobraziť môj účet, čo znamená, že sa nám otvorí stránka s našou mailovou poštou, takže načítava sa info44@gmail.com. Počkáme chvíľočku a budeme sa môcť zorientovať v rámci nášho novo vytvoreného konta na Gmaili. Takže odškrtneme si nejaké novinky zatiaľ a vidíme, že v ľavom stĺpci máme hlavné menu, čiže pošta, kontakty, úlohy, napísať správy, doručená pošta a tak ďalej a tak ďalej. A tu ďalej si môžeme pozrieť, máme poštu, ktorú sme dostali s nejakými informáciami od týmu Gmailu. Tu dolu vidíme, že 0% obsadených, nemáme žiadnu poštu, využitie 0 MB z 7600 MB, fajn, a môžeme pracovať v rámci našej pošty. O ovládaní, o práci s Gmailom si povieme o chvíľočku viacej v ďalšom videu, kde si ukážeme, akým spôsobom napíšeme poštu, príjmeme poštu, odpovieme a tak ďalej, prípadne povieme si nejaké nastavenia k tomuto skvelému programu.